10. januára 1821, teda presne pred 200 rokmi, sa narodil v Dolnom Kubíne spisovateľ a básnik Janko Matúška, dlho nerozpoznaný autor textu slovenskej hymny. Pokrstil ho evanjelický farár Pavol Kankríny, ktorý bol starým otcom manželky Pavla Orsága Hviezdoslava Ilony. Janko Matúška bol pokrstený na tomto mieste. Pôvodný evanjelický kostol však už nejestvuje, nakoľko podľahol ničivému požiaru. Janko Matúška má zápis krstu svätého 10. januára a vtedy sa neviedla rubrika dátumu narodenia. Keďže boli deti krstené do 3 dní, môžeme predpokladať, že Janko Matúška sa narodil možno o ten 1-2 dní skôr ako spomínaný a uvádzaný termín 10. január 1821. Janko Matúška začal chodiť do evanjelickej školy v Dolnom Kubíne, ktorá neskôr musela ustúpiť rozšíreniu námestia. Jeho učiteľom bol aj prvý knihovník Čaplovičovej knižnice Leopold Bruck. Práve ten učil Matúšku porozumieť slovenskému jazyku, ale aj citu pre vzdelanie. Janko Matúška sa narodil do rodiny Juraja Matúšku, ktorý pochádzal z Mokrade, a Zuzany rodenej Bencurovej. Vyrastal v rodine, kde boli 4 súrodenci, chlapci a 2 dievčatá. Ako to býva zvykom, mladší nasleduje staršieho. Janko Matúška sa pustil po stopách svojho staršieho brata Juraja, ktorý študoval na evanjelickom líceu v Bratislave a neskôr pôsobil ako evanjelický farár v Liptovskom Mikuláši a v nedalekom Istebnom. Práve na evanjelickom líceu v Bratislave zložil Janko Matúška štúrovský protest song pre šporskí Slováci, Pudovci, Levočané, čím vznikli slová našej národnej hymny Na Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Tieto slová vznikali v pohnutých časoch v Bratislave na konci roku 1843, kedy bol perzekvovaný Ľudovít Štúr ako profesor, respektíve prednášajúci na katedre reči Československé, kde viacerí študenti presadzovali svoj nárok na vyučovanie i v slovenčine. Študenti a členovia spolku ústavu, ktorých bolo takmer 70, uvažovali, že všetci odídu z Bratislavy na protest proti odvolaniu Ľudovíta Štúra. Nakoniec ich odišlo 22. Text piesne Nad Tatrou sa blízka zložil Janko Matúška v Bratislave, pravdepodobne na ulici Vysoká. Neskôr táto pieseň bola aj verejne spievaná pri demonstratívnom odchode študentov z Bratislavy. Na nápev, ktorý odporúčil Janko Matúška, to kopala studienku. Väčšina odídencov z Bratislavy skončila na evanjelickom líceu v Levoči, ďalší išli na Gemer a niektorí sa vrátili domov. Medzi nimi bola Janko Matúška, ktorý začal pôsobiť ako súkromný vychovávateľ a učiteľ v Oravskom Podzámku. Aj tu na Orave bol stále inšpirovaný slovenským národným hnutím, najmä v meru 8 rokoch, kedy sa zapojil aktívne nielen do revolúcie, ale aj do prípravy slovenských gecelských žiadostí. Je to veľmi významný dokument popri žiadosti, ktoré vznikli v Liptovskom Mikuláši. Iniciátormi boli predovšetkým evanjelickí kňazi z Veličnej Ondrej Brózik, z Jasenovej Ctiboh Zoch, z Dolného Kubína Samuel Novák, z Istebného jeho brat Juraj Matúška a samozrejme Janko Matúška a ostatní ďalší. Žiaľ, kvôli viacerým problémom v postaní, niektorí boli utečenci, boli na nich vydaní zatýkač a Janko Matúška sa skrýval na Hornej Orave, kde takmer zamrzol. Preto sa neskôr aj odmlčal, mal rôzne zdravotné problémy. Janko Matúška bol považovaný za slovenského pevca, využíval slovenčinu, ktorú kodifikoval Ľudovít Štúr, no svoju literárnu kariéru ukončil počas revolučných rokov 1848 až 49. Neskôr pracoval v štátnej službe a bol aj správcom kancelárie súdu v Dolnom Kubíne. Po neúspešnom proteste, revolúcii i manželstve zostal podľa dobových svedectiev zatrpknutý a sklamaný. Zomrel 11. januára 1877 vo veku 56 rokov. No i pamätník tento nikomu nepodvráti. Citujem slová, ktoré povedal evanjelický farár senior Samuel Novák pri slávnosti odhalenia pamätníka Jankovi Matúškovi, a to rok a pol po jeho smrti. Tento pomník bol odhalený s nápisom Svoji svojmu. Ján Matúška, pevec slovenský. Keď odhalovali pamätník, tak vtedajšia vrchnosť zakázala spievať jeho pieseň Nad Tatrou sa blízka. Preto celé zhromaždenie spievalo pieseň Kto za pravdu horí od Karola Kuzmányho. Žiaľ, pôvodný
pomník, ktorý obsahoval aj symbol kresťanského kríža, bol odstránený a v roku 1978 bol odhalený terajší pamätník s symbolom letiacej múzy. Jeho pamiatke vzdávame hold a česť aj po 200 rokoch po jeho narodení. Jeho nielen revolta za spravodlivosť, za pomenovanie vecí aj verejných, zároveň aj jazykových obrán slovenského národa je dodnes stále aktuálna. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Na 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 na